Ahojte lidičky, ďakujem vám za 31 odberateľov, čo som nečakal. Thank you. Ideme hrať túto hru, čo sa vám veľmi páčila. Možno s nej urobím tiež trochu. Čo natáčali sme AK a prvé šmyknutie úplne na nič. No, tak. No, dúfam, že mi nikto nebude volať. Dúfam, že ani jo. No tak poďme. Ne. Tak teraz poďme do košíka. Pôjde do košíka. Tak to urobí. Pôjde takto. Ten košík sa mu odrazí. A tak to bude plakať. Jak jak sa to povie? Jak sa povie ten hráč? Nie Rooney, ale ten, čo ešte bol v Manchesteru a vyhrali, jak sa to povie? Champions League alebo Premier League, neviem. A že dostali bolo to na penáltach a hento nedal a všetci sa radovali. Tak hento som možno aj napodobnil. Ja neznášam to v tejto hre. Tak som robil šnúru z nič. Alebo aj Mullera, respektíve. Počkaj, ako som mám dať vozidlo. Takže poďme asi týmto kolobežkou. No už plače, nedal go. Jaká odraz. No poďme, ideme. Opa, jak som to ustal? Počkaj, ja skúsim level. A tu je taká mapa, že krútiaca drive sport bike. To je ono, čo som natočil aj na... Môžete sa kúknúť do môjho videa. A to ako natočilo, čož aj jemu ďakujete, bo tiež má už dávno ako 31 odberateľov. A tak skúsim takúto slabú. Môžem vôbec pristaniť, a tuto dostanem sumu. A ďakujem vám. Koľko to dostávam? Raz som dostal, že 1 bilión. A to som takto iba jazdil. A iba som dostával. Yes. Toľko to v hre normálnej by som nedal. Aha. On robí sú. On robil sú. Robil sú. To je veľmi dobre. Ja iba počuknem a pôjdeme jednotkou. A ako ste sa dneska vyspali, lidičky? Lebo ja som sa vyspal nič moc. Lidičky, ak sa vám ľúbi túto video. A jak som vám hovoril, dneska možno pôjdem ku Jovi, takže môžeme natočiť spolu video. Keď dáte napríklad 20 lajkov, to stačí. Nebudem od vás chcieť normálne milión. To nie. Ja som proste normálny, nebudem podvádzať, takže aspoň 20. Ak nedáte, tak nenatočím s ním nič. A lidičky, strašne ma zaujíma, že či máte kanály, akože kde točíte. Keď dáte komentár, tak ja vám dám odber. A vy máte u mňa odber, čo som rád. Nie, že som nejaký populárny youtuber a dojdeme do konca. Tak ten ale umrel. Počkaj, to koleso sa zaseklo. Super. Bonus, to je tento bonus, čo máme vľavo skôr. Tak
Tak poďme ešte raz. To by som nemal vyleteť. Ja ani nevyletím, okej. Ak chcete, aby som natočil viac takýchto videí, tak dajte like a odber. A každý deň, nie každý deň, aspoň tak 2 týždne mi dajte čas, lebo ja premýšľam nad tými videami a potom na ďalší 2 týždne natočím video akože chápete, že 2 týždne a 2 týždne natočím video o tomto alebo hočičom a o ďalšie video neskôr, čo natočím raz, možno aj 2 týždne, tá 2 týždne, možno aj keď tu budem, neviem koľko, tak neviem, ale natočím video, sľubujem. Ak nenatočím, tak prepáčte. Jo, a už dosli sme do konca. Do konca teraz. Iba takto odbuchneme. Tak ja som bugnutý úplne. Škoda. Som bol bugnutý. A viete čo? Rovno pôjdem na Simple Stars. Alebo ak sa to číta, chápete čo myslím. A ja chcem urobiť dopadnúť do konca. Dopadnem do konca bez toho, aby som mal skrabatie. Teda bez toho, aby som spadol. Tak som spadol. Dajme takto. Napríklad. Pavli. Penálta. Čistá. OK. Futbal. Ideme hrať futbal. No. Tak toto som prehral. Čiste. Pam. A vyhral som. A nie. Poďme čo iné. Lidičky. Zahráme si slajdom. To je tiež dobre. To mám rád. Takto som sa veľmi šmykol, Ašek. A dal backflip. Taký menší. Opa. Prehral. Počkej, dáme kolobežku. Abo viete čo, pre vás dám rovno toto. Ideme. Jak som sa udržal? Išiel som padať a ja som udržal sa. Pám, jaké salto. Ja by som nechcel dostať kolečkom tvrdým do hlavy. To by bolelo už, si myslím. Počkaj. Mám 4 props, takže aké si kúpim? Dajte. Batman je like. Odber je Deadpool. Iron Man je tento share, akože poslať niekomu. A Specter je komentár. Napríklad. Jaký? To bol či si sú. Hlasím za to, že bolo Pozrite, takto sa to robím ja. Takto sa smyknem, že opa. A to je sú? Dajte do komentára, že či to je sú. A ak není, tak sa s vami už nebavím. Sú. A ide na tobogán. Ideme. Opa. To ma nezaujíma. Props. Big Ramp. To chcem. Môžem si to lidičky kúpiť. Please. Tak ja si to kúpim. Aspoň pre vás. Za to, že som chcela kúpiť si nejakú postavu, ale... Reálne kadím na záchode. Dáme si fit loptu.
Salto, pam, psu. No, chudák ako, jak sa to povie. Tá postava, ale ja by som nechcel napríklad toto, že proste vy ste naopak, čo to je, máte nohy na zadku. No, chápete, čo myslím, ako. Pam. Sú. Bolo čisté sú. Ani nebolo. Vidíte, toto môžem robiť iba. Pam. Tak som si láhol. Teda majú short. To som si láhol, jak pán. A toto by som nechcel, jak som ho vyprával. Proste ty budeš mať nohy niekde v prdeli a tvoj zadok a všetko bude na tebe. No vidíte, takto jak som. Takto jak som. Takto by som nechcel. Korípia. To by som bol. A ešte raz vám musím poďakovať za 30 odberateľov. Veľmi vám ďakujem za to. Ak budete ešte ma podporovať, dúfam, tak možno urobím aj ďalšie. Jak hrám niečo. Dám vám možno aj stream. Jak sa dáva stream? Mi povedzte, prosím. Chcem natočiť video, ako streamujem na Robloxe. A potom, ak chcete vedieť, ako sa volám, dám, možno napíšem do komentára, do komentára aj do vašeho komentára, čo ste napísali. A ja streamujem o 5. do 3. To streamujem video robím. A za takých 5 minút sa učím. Ja robím slúb. To je slúb. Napíšte do komentára, že čo to je slúb. A ja som robil toho higuana. Toto. Každá si to tam pozrieť, jak som robil higuana. Tak to loptu som dotkol, no. Higuan. Takže dám trofej. A nie, nebudem robiť teraz shorty. Európa shorty, Európa 2. Chudák môj. Nechcem končiť.